Doklady nahraté v ekonomickom informačnom systéme Eurosecom sú uložené v tzv. Zoznamoch. Napríklad v podsystéme finančné účtovníctvo máme zoznamy odberateľských faktúr, dodávateľských faktúr, príjmových pokladničných dokladov, výdavkových pokladničných dokladov, bankových výpisov a všeobecných účtovných dokladov. Potvrdením položky v menu nám program zobrazí zoznam, v tomto prípade odberateľských faktúr za účtovné obdobie 10-2008 a vyššie podľa účtu, na ktorý sú nahratí, čiže v tomto prípade máme účet 311.00. Keď si prepneme číslo účtu odberateľských faktúr, zobrazí nám program v tomto prípade 311.10 všetky doklady. Z tohoto zoznamu potom môžeme buď doklady tlačiť, vidíme odberateľskú faktúru, zmazať alebo upravovať kliknutím na ikonku úprava. Môžeme upravovať odberateľskú faktúru. Doklady v zozname môžeme aj vyhľadávať. K tomu nám slúži vyhľadávacia časť obrazovky, tuto od tej vyhľadávacej ikonky. Čiže máme tu zadané číslo účtu, to je prvá vec, podľa ktorej program vyhľadáva. Ďalej môžeme voliť priamo číslo dokladu. Potvrdíme. Program nám našiel doklad podľa podmienky. Keď klikneme na tlačítko všetko, zase zobrazí všetky doklady pre zadaný účet. To isté platí pre dátum. Napríklad v tvare účtovného obdobia klikneme hľadať. Našiel nám 10. nič. Nenájde, dáme 11.2008, hľadať. Zobrazil nám doklady, ktoré vyhovujú zadanej podmienke. Kliknutím na všetko zase zobrazí všetky doklady. Ikonky vedľa popisky dátum, účtovný mesiac slúžia na zobrazovanie dokladov vo vybranom období. Desiatka, klikneme na ďalší, zobrazí 11, pokiaľ by teda boli. Čiže to je spôsob vyhľadávania v zozname. V zozname je vždy prístupná aj tzv. Operatívna lišta, cez ktorú môžeme prepínať typy dokladov. Z odberateľských faktúr priamo sa prepneme do príjmových pokladničných. Už sme v zozname príjmových pokladničných, môžeme tlačiť a upravovať pokladničné doklady. Nemusíme voliť cez menu vstup dát príjmové pokladničné doklady. Zase funguje výber účtu. Alebo akýkoľvek iný výber podľa názvu firmy. Kliknutím na všetko zobrazí všetky doklady. Ikonkami prepíname. 10.11. Operatívna lišta, zase môžeme skočiť do bankových výpisov. Prepínaním účtovného mesiaca hľadáme doklady. To isté môžeme doklady rozúčtovávať priamo zo zoznamu.
vrátením do zoznamu. Môžeme tlačiť. Toto je systém vyhľadávania a úpravy dokladov v zoznamoch. Čiže ešte raz, všetky typy dokladov sú v programe nahrávané do zoznamov. V sekcii vstup dát v každom podsystéme sú vždy zoznamy dokladov, ktoré sa nahrávajú do programu.